Prvý téma je od vážnych obľúbencov legín a nebudú dievčatá, budú to chlapci, takže Michal Brunzinský, Dávid Kufi, Miroslav Kostka, Tomáš Urban, prosím, poďte sem rozhýbať svoje boky i ostatné údy a zabaviť nás. Sledujte Arteš Bodík, uvidíme prvý a možno aj posledný vysovský sumozápas podľa týchto krásnych dievčat Klaudy Kováčovej a Zuzany Orelkinovej. Takže trvá čas, ešte jedno je nebo. Thank you.
Vypustili s vami veľa mám, na vaše hodiny rád chodie vám. Schody na 400 sú vašim challengeom, do triedy vrhnete s jednu smerom. Povinné čítanie ste nám dala, kniha je to nutná, ale čo s vami teda? Písomky tlačíte furt na rýchlo, nebojte sa, nie ste stará, nech nie má číslo. Keď vás stretne, milo na vás zakričím. Pani učiteľka, rád vás zemlí. Mám to slovučom v ruke, na vás povídam. Thank you.
zvláštne